housle, aj keď hrali krásne, mali to vyklané. Odtud nie žiadneho Róma, ktorý by nevedel hrať či spievať. Keď sa započuješ do spevu Rómov, aj tebe bude dobré a budeš cítiť teplo a šťastie v srdci. Dámy a páni, prosím, privítajte moderátora dnešného večera, Petra Pavlíka. Dušanko, takto to má byť. No. Takže to bola skúška, my v našej televízii to robíme naopak. Karol, tak môžeme ísť znova. Príjemný dobrý večer, vážené dámy, milí páni. Naozaj sme veľmi radi, že v takomto hojnom počte ste dnes prišli sem do Art Point. My, čo sme na tomto sídlisku odchovaní od naozaj takých maličkých čias, u nás to stále ale zostane Kino Baník. A cítil som tú vôňu, dlho som tu nebol, musím sa priznať, a stále cítim v nose tú vôňu toho kína, keď sme sa chodievali v nedeľu po obede na rozprávky, ktoré inak bežne neboli v televízii, za púhu 1 slovenskú korunu. Vy, ktorí ste starší, tiež vás chytila takáto nostalgia, keď ste prišli do Kina Baník? Však je to tam. Igor Bartoš kričí zozadu, že áno, že aj mňa. Igor, nebodaj ste sem chodili aj vy do Kina Baník? Áno, chodili sme. Áno, chodili ste odkiaľ? Zo Žiaru na Hrodomáš? Aj zo Žiaru, aj z Čierneho Balogu. Aj zo Žiaru, aj z Čierneho Balogu. Tak prosím pekne, to boli pravdepodobne asi vtedy zlaté časy Kina Baník, keď aj zo Žiaru nad Hronom, aj z Čierneho Balogu sa chodili diváci zo široka, ďaleka. No ale dosť bolo, milí priatelia, nostalgie. V tejto chvíli si vás dovolím v mene hlavného organizátora neziskovej organizácie Spokojnosť privítať na dnešnom podujatí, ktoré ste videli, ako sa volá Pošli to ďalej. A to je naozaj taký hlavný leitmotív tohto dnešného podujatia, pretože tie pocity, tie emócie, ktoré tu dnes spoločne večer prežijeme, a to vám naozaj môžeme sľúbiť, že určite prežijeme, budú dnes slúžiť na to, aby sme naozaj o tom rozprávali a hlavne poslali to ďalej. Milí priatelia, dnešný večer sa koná pri príležitosti Medzinárodného dňa Rómov. Ja som dnes trošku cestoval a priznám sa, od rána v rádiách rôznych, ktoré si tak zvykneme prepínať, sa hovorilo o tomto dnešnom dni. To znamená, že ten, kto by náhodou nevedel, že Medzinárodný deň Rómov sa oslavuje a pripomína práve 8. apríla, určite sa to dnes v priebehu dňa musel nejakým spôsobom dozvedieť. Ale len pred niekoľkými dňami bol 21. marec a ja si teraz dovolím trošku citovať z Wikipédie, pretože bol to Medzinárodný deň na odstránenie rasovej diskriminácie, ktorý bol ustanovený valným zhromaždením Organizácie spojených národov aj od roku 67, teda každý rok 21. marca. A čo sa stalo toho 21. marca? Tento deň v roku 1960 polícia doslova do písmena to mám napísané, zabila 69 ľudí pokojnej demonštrácie proti apartheidu v Južnej Afrike v meste Sharpeville. No a čo sa stalo 8. apríla? Len tak na pripomenutie. Tento deň si Rómovia pripomínajú svoj pamätný deň na počesť prvého celosvetového stretnutia Rómov na svojom prvom kongrese v dňoch 8. až 12. apríla 1971, ktorý bol v Orpingtone pri Londýne. Účastníci toho stretnutia založili prvú medzinárodnú rómsku organizáciu International Romani Union, Medzinárodnú rómsku úniu. A teraz ja to skúsim povedať po rómsky, no a bez okuliarov. Maškar temutni Romani ketanibem. Chalani, aké to bolo? Bolo tomu rozumieť aspoň trošku? Takže toto bol v originálskom rómskom jazyku Medzinárodný deň Rómov. Milí priatelia, dnes na tomto pódiu naozaj sa máte na čo tešiť, pretože sa tu budú prezentovať skutočne mnohé umelecké žánre, mnohé subkultúry. A ja teda verím, že v závere tohto podujatia naozaj tie potôčiky, ktoré, povedzme si na rovinu, tak trošku tečú v našom živote každý osobitne, sa možno, že v budúcich dňoch, v budúcich rokoch, mesiacoch stretnú do jednej veľkej rieky. A to bude
vtedy pre nás veľké vyznamenanie, keď práve toto podujatie pošli to ďalej, naplní svoj hlavný účel. Milí priatelia, dámy a páni, naozaj vás veľmi srdečne vítam, ale dovolím si privítať aj hostí, ktorí dnes prišli takisto medzi nás. Predovšetkým si dovolím privítať poslanca Mestského zastupiteľstva tu v Prievidzi, pána Michala Dobiaša. Musím povedať, že naozaj, keby som nevedel, že pán poslanec Dobiaš je tu, ani ho v tej tme určite nevidím. Takže v prípade, že by niekto prišiel ešte z hostí a náhodou by som ho nespomenul, tak treba zakričať, tu som! A ja to samozrejme hneď v tej chvíli nabravím. Dovolím si privítať pána Radka Gavriaka, riaditeľa Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny tu v Prievidzi. Pravidelným, častým hosťom, bez ktorého sa naozaj žiadne podujatie, ktoré organizuje nezisková organizácia Spokojnosť, naozaj nemôže obísť, je pani Helena Drexlerová, členka správnej rady Spokojnosť nezisková organizácia. Spokojnosť veľmi úzko spolupracuje s mnohými organizáciami a jednou z nich je aj Informačné centrum mladých v Prievidzi a ja si dovolím privítať pani Marcelu Lučanskú, riaditeľku tohto zariadenia. No a privítam aj dámu, ktorá je naozaj na každom jednom podujatí, ktoré organizuje Spokojnosť. Ono v podstate je to aj nejakým spôsobom vyplýva z náplne práce, pretože to je riaditeľka tejto organizácie, pani Monika Vesulet. No, úvodné oficiality máme, dámy a páni, za sebou. No a v tejto chvíli na vás už naozaj čaká skvelý prúd, skvelá lavína výbornej muziky, dobrej zábavy a verím teda, že aj krásnych zážitkov. Ja by som si len dovolil pripomenúť, že v úvode sa vám predstavila rozprávaním o živote Rómov Mirka Šarkéziová. A ja som si v tej chvíli predstavil napríklad jednu knižku, ktorú sme určite, aspoň teda my, staršia generácia, mali prečítanú niekoľkokrát a preluskanú, a to bola kniha Jakubko. A presne som si to predstavil, ako kedysi Rómovia žili. Recitovala vám Mirka Šarkéziová. No a za sprievodu celých tónov rómskej hudby, ktorú dnes vedie Igor Bartoš, a oni sa volajú podľa neho ľudová hudba Bartošovci zo Žiaru nad Hronom. Milí priatelia, takže v tejto chvíli už poznáte všetkých účinkujúcich, ktorí sa vám doteraz predstavili. No a ten ďalší blok, ktorý bude nasledovať, v tejto chvíli patrí muzike, ktorá už je tu pripravená na pódiu, už ju poznáte. Je to ľudová hudba Bartošovci pod vedením Igora Bartoša. Chlapci, hrajte, ako sa to povie po rómsky? Bašável. To som nevedel, že bašávele hrajte. Tak, bašável. Ide mamarina. Ide matroškina. Ide pridamine, i čareća. Počurikave, neleka iba. De antičara. Ide me prošljave. De antičara. Ide me prošljave. De marema. Alleluia.